Ahojte, zdravím vás opäť všetkých na kanáli Discover Magic Sardinia. A tak ako som slúbila v mojom poslednom príspevku, tento príspevok bude venovaný téme ako cestovať na Sardíniu, aké sú možnosti cestovania na tento prekrásny ostrov. A keďže pôjde o dosť detailné informácie, rozhodla som sa tento príspevok pre vás natočiť z interiéru tentokrát a ako pomôcku som si zobrala mapy Sardínie. Môžete tu vidieť dve krásne mapy. Prvá mapa, ktorá je obkolesená veľkým množstvom fotografií, je mapa sardínska, kde sú všetky sardínske, teda všetky. Nie sú tam všetky, nezmestia sa, ale je tu veľké množstvo sardínskych pláží, ktoré sa dajú navštíviť, takže je to mapa sardínskych pláží. Tvar Sardínie, ak nepoznáte, je takýto. Na tejto mape druhej, není to možno vidieť z diaľky, ale je to mapa archeologická ostrova Sardinia. Je na nej zase vyznačené veľké množstvo archeologických nálezísk a my použijeme dneska túto mapu na to, aby sme sa pozreli na tú tému, ako sa dá cestovať na Sardíniu. Možno tieto informácie máte a poznáte, ale ja som sa rozhodla pre vás pripraviť taký aktuálny prehľad. A keďže cestovanie na Sardíniu je rôzne v lete a iné v zime, a práve v tomto období koncom januára, respektíve začiatkom februára, vznikajú tzv. Definitívne verzie cestovných poriadkov na letnú sezónu daného roka. Takže v podstate práve v týchto dňoch vyšli oficiálne už správy a dohody medzi leteckými spoločnosťami a lokálnymi letiskami, aké vlastne lety budú prevádzkované v tejto sezóne. Letnej sezóne. To ale neznamená, že Sardínia je odrezaná teraz od sveta, to vôbec nie. Platí tzv. Zimný cestovný poriadok, ktorý platí väčšinou zhruba do konca marca a vlastne na konci marca začína taká, dá sa povedať, úvod do tej leteckej sezóny. A to si povieme podrobnejšie neskôr. Takže len teraz pár dní dozadu vyšli definitívne informácie, ktoré som sa teda snažila pripraviť tento príspevok, že budú zahrnuté aj v tomto príspevku, tak verím, že vám budú pre vás užitočné. A teda začneme. Tvar Sardínie, ako vidíte, je taký podlhovastý. Sardínia. Veľmi často sa stretávam s ľuďmi, že si myslia, že Sardínia je malý ostrov, ktorý chcú navštíviť a chcú ho precestovať v rámci jednej dovolenky. Je to taký, by som povedala, istý omyl z toho titulu, že Sardínia je relatívne veľký ostrov. Pre ukážku precestovanie zo severa a Sardínie na juh Sardínie trvá okolo 4 hodín. Takže, a je tam väčšinou ten terén kopcovitý, hlavne v tejto už nižšej časti. Je tam aj diaľnica a tak ďalej, ale nie je to typ ostrova, ktorý precestujete na jednej dovolenke. Nebude vám stačiť na to ani 2 týždne, ani 2 dovolenky, ani 3 dovolenky. Hovorím to, lebo som si to vyskúšala. Chodila som na Sardíniu ako turista 7 rokov, 3-krát do roka každý rok a stále nemôžem povedať, že tú Sardíniu mám precestovanú. Áno, precestovala som hlavne tie pobrežné oblasti, vlastne komplet. Takže tam mám nejaký taký prehľad, ale Sardínia je nádherná aj vo vnútrozemí. Ale poďme naspäť k tomu, ako sa dostať na Sardíniu. Takže Sardínia môže byť pre vás zdrojom veľkého množstva dovoleniek do budúcnosti, kedy sa budete chcieť vrátiť na Sardíniu, pretože zistíte už po prvej dovolenke, väčšina to tak má a to tak skončí, že sa chcete vrátiť, lebo ste videli len časť a budete túžiť vidieť ďalšie časti. No, ako sem cestovať? Sardínia má 3 letiská. Hlavné mesto Sardínie je tu dole, volá sa Cagliari, kde je najväčšie letisko. Potom
druhé najväčšie letisko je Olbia, to je tu na severovýchode Sardinie. A tretie letisko je Alghero, to je umiestnené tu, v tejto časti. Alghero Fertilia letisko, blízko mesta Alghera. Tieto tri letiska fungujú celoročne s tým letovým poriadkom, ako som uviedla na začiatku. Pričom letisko Cagliari je aj v zimnom období letisko s medzinárodnými letmi, aspoň teraz bavíme sa ešte s medzimnom období, máme začiatok februára, funguje zimný letový poriadok, takže vlastne letisko Cagliari funguje ako letisko pre medzinárodné lety. Letisko Olbia teraz funguje pre tiež istým spôsobom aj pre medzinárodné lety. Teraz sa bavíme o priamych letoch, hej? Nehovoríme o letoch na prestup, hej? Bavíme sa o priamych letoch, kedy nemusíte prestupovať do určitých destinácií. Takže priame lety do určitých destinácií fungujú teraz z Cagliari a z Olbie, ale myslím teraz medzinárodných destinácií, nemyslím teraz na pevninu Taliansku. A Alghero momentálne ponúka akurát lety na pevninu Taliansku. Takže pokiaľ by ste sa chceli dostať na túto časť, to je severozápad Sardinie, kde je letisko Alghero, tak je potrebné urobiť prestup. Ja vám nahrávam a ja pôsobím práve v tejto oblasti, nedaleko Alghera. V podstate nahrávam vám z miesta, ktoré je vzdialené asi 8 km od letiska, tak naozaj blízko, alebo 10. A Alghero je, dá sa povedať, Alghero letisko je takým centrom, ktoré používa pre svoje lety nízkonákladová spoločnosť z Írska. Nebudem hovoriť názov, všetci viete. Takže vlastne oni v letnej sezóne, ktorá začína v prípade tejto leteckej spoločnosti na konci marca, otvárajú priame lety Bratislava-Alghero. Prvý let tento rok bude 31. marca, čo som sa dívala do kalendára, tak to vychádza akurát na veľkonočnú nedeľu. Je to ranný let, takže dá sa sem priletieť do obeda a ešte zažiť niečo z Veľkej noci, ktorá je to veľmi zaujímavá na Sardinii. O tom budem určite robiť príspevok v najbližších týždňoch, aby ste vedeli a videli. Ja som o to už spomínala v tom prvom úvodnom príspevku, takže chcem sa určite k tomu vrátiť. Takže vlastne Alghero ponúka to spojenie s Bratislavou priame, ktoré využíva veľké množstvo Slovákov a Čechov, ktorí, pre nich je to aj Rakúšanov, do Bratislavy cestuje na túto linku, na letisko, naozaj rôznorodá paleta ľudí z okolitých štátov, pretože je to linka, kde letíte oficiálne hodinu 55, ale reálne hodinu 40-45 minút a za ten čas ste tu na Sardínii. Takže je to naozaj náskok, dá sa povedať. A je to veľmi, veľmi pohodlné. Keď sa vrátim k tomu obdobiu teraz, to znamená, kto by chcel prísť teraz na Sardiniu, teraz do toho konca marca funguje ten zimný letový poriadok a tam je možnosť prísť do tejto oblasti, priletieť do Alghera tak, že je tam možný let Bratislava-Miláno a následne prestup v Miláne na linku Miláno-Alghero. Takže je tam nutný jeden prestup. Celkovo najkratšie takéto spojenie s prestupom som našla, že trvá okolo 5 hodín. A viete použiť tú linku pondelok, piatok, aj sobotu. Takže je tam táto možnosť. A cenovo sú tie ceny veľmi teraz dobré. Veľmi dobre. Viete sa dostať,
Nie sú to ešte tie ceny, ktoré sa promujú na začiatku tej sezóny, kedy dochádza aj k takým veľmi zaujímavým akciám. Ale sú to stále dobré ceny, lebo pohybujú sa letenky od 15 eur do 50 na jeden smer. Takže viete si prísť pozrieť Sardíniu aj v tomto období, kedy sú to naozaj není turisti. Sú tu prázdne pláže, je tu možné robiť tú turistiku a aj kopu iných vecí a vyjde vás tá letenka možno do 50 eur spiatočná. Takže je to veľmi lákavá ponuka, ale je tam potrebný ten prestup. Pozerala som ešte iné možnosti, ako sa dostať do tejto časti, do Alghera. A je tam možnosť taká, že priamo do Alghera priletieť viete naozaj len cez tento spoj, ktorý som uviedla, teraz do konca marca, v rámci zimového letového poriadku. Ale ak by ste chceli priletieť, alebo máte záujem o inú oblasť Puto, severovýchodnú, alebo Cagliari, tak je možnosť letieť. Existuje linka tzv. Budapešť-Cagliari. Budapešť máme z Bratislavy 2 hodiny vlakom, takže to sa dá. A tam ten let trvá 2 hodiny 10 minút. A lieta sa momentálne soboty a pondelky. A cenovo sa dá tiež nájsť pekné akože ceny. A potom je tam ešte linka pre zase našich severných Slovákov, ktorí operujú na severe, pracujú alebo žijú. A je linka Krakov-Cagliari. Takže dá sa aj táto linka použiť. Našla som dokonca, že existuje linka, áno, to som chcela povedať, som zabudla, že kde som to mala napísané. Existuje linka Viedeň, Alghero, ale zase je to ten prestup cez to Milano. Tak ako je to z tej Bratislavy. Takže v tom prípade je potom samozrejme jednoduchšie riešiť tú Bratislavu. No, a v podstate dostávame sa k tomu, že to je v podstate, tu sú možnosti, ako sa dostať na Sardíniu z našich končín v zimnom období a na konci marca, toho 31. sa všetko mení, nastupuje letný letový poriadok, dovolenkový a tam Ryanair štartuje lety od 31. ako som to uviedla, marca, 5 krát do týždňa. Každý deň od stredy do nedele sú to všetko ranné lety a tento letový poriadok bude trvať do 26. oktobra. Takže celú sezónu môžete prísť na Sardíniu, kedykoľvek si zmyslíte. V podstate môžete prísť na 2 dní, môžete prísť na 3 dní, môžete prísť na týždeň, na 2, ako to budete vnímať a ako si to budete vedieť naplánovať. A spiatočný let samozrejme funguje rovnakom móde, ono v podstate to lietadlo, ktoré priletí, tak potom sa vlastne vyčistí a letí naspäť, tak to vieme. No a pre takých tých z vás, ktorí to majú do Bratislavy ďaleko a chceli by v tej letnej sezóne prísť a chceli by vidieť Sardíniu, tak bude od apríla aj let Krakov-Cagliari, bude tam navýšený počet dní, kedy budú lietať, bude to 4 krát týždenne a bude to až do 25. oktobra. A potom tam bude ten let Krakov-Olbia, ktorý bude od mája, bude 2 krát do týždňa a bude fungovať do 23. oktobra. Ako som spomenula, je tam veľmi zaujímavý dátum, tá Veľká noc, takže dá sa využiť. Pozerala som cenu. Cena napríklad spiatočné letenky, kedy odlet z Bratislavy by bol 31. v tú nedeľu ráno, veľkonočnú,
A návrat by bol tú prvú stredu, kedy ide vlastne za ten ďalší týždeň naspäť lietadlo, alebo letí lietadlo ďalšie z Bratislavy, tak je toho 3. apríla, takže vlastne v stredu, 3. apríla, takže od nedele do stredy treba taký krátky pobyt. A cena včera bola 118 €. Teraz hovorím ceny bez batožiny. Bez batožiny v zmysle len rúbsak nejaký malý, ale to vám v podstate stačí, pokiaľ idete na 2-3 dní, 4, tak v pohode. Pokiaľ chcete kufrík 10-kilový alebo väčší, tak je tam príplatok. Takže určite zaujímavá možnosť navštíviť Sardíniu aj skôr, než začne táto sezóna. Aby som nezabudla určite sledujú, alebo možno si pozrú tento príspevok aj českí naši bratia. A pre nich mám informáciu, že ten prístup z Prahy na Sardíniu je troška zložitejší, ale existuje, respektíve je možnosť letieť do Alghera z Prahy s jedným prestupom znova v Miláne, ale trvá to relatívne dlho, našla som, že 8 hodín. Takže asi možno je lepšie ísť si urobiť výlet do tej Bratislavy, prísť do Bratislavy vlakom a vlastne letieť potom z tej Bratislavy. A ešte sa plánuje, od konca mája som našla, že by mali byť nejaké lety priame, Praha-Olbia, ale sú tam relatívne vyššie ceny, takže uvidíme, jak sa to bude vyvíjať. Ale vyzerá to, že by tam mohlo byť nejaké to spojenie. Ono hovorím, ja som prešla letiská, všetky 3 stránky letisk, a v podstate ani na jednom ešte neboli zverejnené informácie o tom, ako bude presne vyzerať letový poriadok. To, čo som vám teraz interpretovala, vychádza z mojej analýzy, ktorú som robila pomocou portálu, asi poznáte, skyscanner.com, a pozerala som si aj články, ktoré vyšli v týchto dňoch v novinách s oznamami, aké dohody boli urobené medzi leteckými spoločnosťami a letiskami, že aké destinácie z akých destinácií budú letecké spoločnosti lietať sem v letnej sezóne, ktorá začína, hovorím, na konci toho marca. Takže je možné, že ešte tie informácie budú, ktoré som vám poskytla, doplnené, respektíve môžu sa líšiť a všetko bude podľa mňa, aspoň ak si dobre pamätám, zverejnené najbližších. A teraz sa pozrieme na to, ako sa dá cestovať na Sardíniu autom v kombinácii s trajektovou dopravou. Tak, existujú dve také najkratšie, najrýchlejšie možnosti. Prvá je využiť prístav Olbia a druhá je využiť prístav Porto Torres. Do prístavu Olbia máte trajektové spojenie s pevninou talianskou z Livorna, z oblasti Toskánska, a do Livorna sa viete dostať z Bratislavy čistý čas bez prestávok okolo 10 až 11 hodín. Trajekty vyrážajú buď ráno alebo večer, takže existuje tzv. Denná alebo nočná plavba. Ja osobne odporúčam nočnú plavbu z toho titulu, že po šoferovaní 10-hodinovom, 11-hodinovom je dobre, keď si človek môže sa vystrieť a si oddychnúť. Existuje viacero portálov, kde si viete zarezervovať lístok na trajekt, ktorý zahŕňa poplatok za vašu osobu, plus vaše auto, plus vaše buď sedadlo alebo kajutu. A to sa vlastne si tam celé vyklikáte a vyjde vám vlastne palubný lístok, ktorým sa preukážete pred odchodom trajektu. Je potrebné prísť do prístavu cca 2 hodiny pred odchodom trajektu, tak ako to býva, keď idete letecky. Takže treba si tam dať tú rezervu. Cesta trajektom trvá okolo 9 až 10 hodín, to som asi už spovedala. A vlastne, keď si dáte tú nočnú plavbu, tak ráno ste na Sardínii. Keď si dáte dennú plavbu, treba rátať, že
je na lodi väčší ruch a tým pádom možno ten spánok nebude úplne kvalitný, tí, čo nemáme taký nejaký hlbší spánok. Druhá možnosť je to Porto Torres, tam idú trajekty smerom na Janov alebo na Savonu, čo je nedaleko Janova, bližšie k Monaku, menší prístav. Trajekt, cesta tam trvá okolo 10-11 hodín, niekedy 12. Je to, myslím si, ovplyvnené aj tým, že v tejto časti mora, keďže sa obopláva v tomto prípade západná časť Korziky, tak je tam býva tam burlivejšie počasie, takže trajekt ide asi aj pomalšie. Ale treba si vysledovať aj podmienky na mori a vybrať si, kto nemá rád vlny, takú plavbu alebo taký deň, kedy to bude úplne ukážkové. Takže toto odporúčam. Existujú potom aj ďalšie možnosti, ako sa dostať na Sardiniu, menšie prístavy, ktoré fungujú v letnej sezóne. Je tu prístav Arbatax, ktorý operuje smerom na Civitavieku, čo je vlastne nedaleko Ríma. Potom samozrejme Cagliari má prístav, ale to sú zase trajekty, ktoré nie sú až teraz tým predmetom tejto prednášky, tohto príspevku. Ale portály, kde si viete zarezervovať palubné lístky, tak ja vám dám dole linky potom v tomto videu. Dávam dole linky, aby ste vedeli, kde si viete pozrieť aj prehľad, porovnanie lodných spoločností, je ich viac, okolo 4 až 5. Medzi nimi je jedna štátna, Grimaldi, kde môžete mať tie ceny výrazne nižšie v porovnaní s tými komerčnými ostatnými, takže ja napríklad využívam Grimaldi. A v podstate tie linky, ja vám poviem názvy, ale ja vám to tam aj dole dám. Je to directferries.com a potom sú to samostatné stránky tých trajektových spoločností. Takže tam sa dá krásne si vyklikať lístok na diaľku, všetko zaplatiť a vlastne do prístavu prichádzate. A ak by ste to na diaľku dopredu nerobili, existujú v prístave aj možnosti zakúpenia priamo, sú tam pokladne, dá sa to kúpiť. Ale v letnej sezóne, pokiaľ pôjdete hlavne ku koncu alebo vo vrchole letnej sezóny, by som to nerobila, že sa budete spoliehať na to, že určite kúpite lístok. Lístok možno kúpite, ale nebude sa vám treba už kajuta, býva problém. Hej? Pokiaľ je nejaké frekventovaná obdobie plavba, kde sa nahlasí veľa ľudí, tak kajuty, samozrejme, je to limitované množstvo, nemusia sa každému ujsť, takže treba si toto, ak chcete kajutu, sú tam kajuty 2, 3, 4, keď ste sám a objednáte si kajutu 3, 4, tak ste tam sám, hej, nemusíte sa bať, že vám tam niekto príde a že budete spolu s nejakým cudzým človekom tam spať. Takže to je vlastne ako výhoda. No. Samozrejme, Sardinia má spojenie aj s trajektové spojenie celoročné pre potreby vlastne obyvateľov, aby sa vedeli dostať na pevninu, aj pokiaľ je teda obmedzené to letecké spojenie v niektorých oblastiach, jak som to spomínala už na začiatku, v tej časti o tom, ako na letecký prísť na Sardiniu. Ale Sardinia má spojenie trajektové z Porto Torres sa dá dostať do Barcelony, a z Porto Torres sa dá dostať aj do Nice, napríklad. Takže dá sa cestovať aj medzinárodne trajektom zo Sardinie, čo je veľmi zaujímavé, hlavne pre ľudí, ktorí tu žijú, alebo pre cestovateľov. Ale tieto trajektové plavby takisto zahrňajú tá Barcelona, tam to trvá dlhšie, tam je to okolo 13-14 hodín. Tá Nice bude okolo tých 11 hodín, lebo to je podobné ako ten Janov. Takže je tam aj táto možnosť, kto by chcel do budúcna alebo nejako to skombinovať. Ešte, aby som nezabudla. Veľa ľudí sa zaujíma o to, prídem na Sardíniu, chcel by som ísť aj na Korziku. Ako sa dá? Áno, existuje prístav tu hore, na tomto cípe, volá sa Santa Teresa di Gallura, odkiaľ idú menšie trajekty na Korziku. Trajekt dĺžka plavby je 50 minút, takže nie je to nič strašné,
ale cenovo sa to hýbe od 30 eur vyššie mimo sezóny a samozrejme v sezóne to narastá. Môžete tam ísť tiež zobrať auto, vlastne zaplatíte si aj auto, kajuta vám samozrejme netreba na 50 minút a môžete navštíviť Korziku, trajekt pripláva do Bonifacio. Existuje tam ešte druhá trasa trajektová, ktorá vás zavezie troška vyššie na Korziku, nie je úplne na ten južný cíp, ako je Bonifacio, ale volá sa to Ajaccio. Teraz som si není istá Ajaccio, čo je asi 2 hodiny 21 autom od Bonifacia. Takže a tento trajekt potom ide spolu 3 hodiny. Takže vlastne 50 minút do Bonifacia, prvá možnosť trajektu, alebo druhý ten trajekt dlhšia, trasa 3 hodiny, ale v podstate vo finále to máte rovnaké, lebo keby ste išli autom po pevnine Korzickej Bonifacio a Ajaccio, tak vám to trvá 2,21. Takže tým trajektom za 3 hodiny to máte v podstate rýchlejšie. Ale teda cenovo to je na kalkuláciu, čo vyjde lacnejšie o pár eur. Takže aj na Korziku sa dá cestovať odtiaľto práve z tohto prístavu. Pardon. No, dúfam, že som na nič nezabudla a týmto uzatváram tému aktuálne možnosti cestovania na Sardíniu z Slovenska, Čiech a z tých končín našich. A ďalší príspevok, ktorý pre vás čoskoro zverejniť chcem, je téma, ako cestovať po ostrove. Aké sú možnosti cestovania po ostrove, čo sa týka, pokiaľ by ste tu boli bez auta, ako sa dá cestovať na väčšie vzdialenosti, na kratšie vzdialenosti. Potom sa pozrieme na to, ako sa tu dá požičať si auto na podmienky, načrtneme. A pozrieme sa aj na to, aké lodné výlety je možné na Sardinii absolvovať a kde sú tie najhlavnejšie oblasti, odkiaľ vyrážajú lode na lodné výlety. Takže to bude ďalší príspevok, ktorý dúfam nahrám pre vás čoskoro. S týmto sa s vami lúčim. Ďakujem za vašu pozornosť a ak by ste naozaj mali záujem niekto prísť na Sardiniu už aj teraz, tak mi kľudne napíšte dole na e-mail a ja vám určite pomôžem s nájdením vhodného spojenia a viem vám potom pomôcť aj v rámci Sardinie s nejakými presunmi a podobne a s nejakým poskytnutím ďalších informácií. Takže majte sa ešte raz krásne, prajem krásne dni a verím a dúfam, že sa budete ďalej tešiť na ďalšie nové príspevky a možno sa uvidíme aj tu na Sardinii. Pekný deň!